Ahoj. Tá nerozumie ani prd. Láska môže mať mnoho podôb. To je ona, to je ona, tati. Ahoj. A šťastie? Stačí sa len rozhodnúť. Pretože ja si raz do prdele zaslúžim byť šťastná. Umec! Veď začať... Vy ste krásna. ...sa dá v každom veku. Ja už som zapomňala, jak sa to dela. To sa nedá zabudnúť. Ty si doňho buchnutá. Blbosť. Miláčik, to sa tak nejako stalo. Chlapi v génoch. Stále ich to ťahá akože za niečím lepším. Najočakávanejšia Evitovka tohto roka. On je jej otec a ty nie si jej matka. No a teraz iba mňa. Príliš osobná známosť. V nedeľu o 20:35 na Jojke.